To boli plány našich poslancov a predstaviteľov samosprávy. Aké predsavzatia ste si dali vy? Spýtali sme sa niektorých z vás a všeli, čo sme sa dozvedeli. Dávate si novoročné predsavzatia? Dávam. A aké, môžem vedieť? Prestať fajčiť. A myslíte si, že to má význam? Koľko už takto prestávate fajčiť? Ale 2 roky. Nie, nedávam, lebo si ich stále poruším. Dávaš si novoročné predsavzatia? Áno. A aké si dala, ak smiem vedieť? No, lepšie známky a že chodím, budem cvičiť a tak, to je asi všetko. Poctivo cvičiť, aby sa mi zlepšil zdravotný stav s chrbatikom. Zvyk dávať si novoročné predsavzatia nie je žiadna módna vlna ostatných rokov. Neverili by ste, ako dlho už táto tradícia trvá. Je veľmi prekvapujúce, že už starí Rímania uctievali boha Janusa. To bol boh starých koncov a nových začiatkov. Mal 2 tváre, tvár, ktorá bola odtočená do minulosti a tvár nasmerovaná na prítomnosť. A už vtedy vlastne si dávali ľudia také predsavzatia, ako byť verný cisárovi. Nedávam. A myslíte si, že majú význam, alebo aký máte na ne názor? No ja sa modlím za to. Ja prosím Pána Boha, aby mi pomáhal, aby mi bol milostivý. Občas noct. A jaké? Také klasické, jak to býva, ne? To sú jaké? No nefajčiť, menej je zdravo žiť. A koľkokrát ste si už dali takto novoročne, že nebudete fajčiť? A... To každý rok pesa, ne? Jak by to bolo? Tenisového trénera Laďa Švarca sme zastihli akurát pri odchode na tréning za svojimi zverencami. Samozrejme, že nás ako prvé zaujímalo, či si dáva novoročné predsavzatia, hoci športuje celý rok, aj bez nich. Dávam si a možno aj na základe knížek, ktoré som teraz čítal, tak si dávam také trochu, čo sa týka vďačnosti, že treba byť vďačný za to, čo človek má, ale aj za to, čo by možno chcel mať. Tak najprv, samozrejme, ten prístup k životu, ten spôsob myslenia sa potom odvíja od toho, čo človeku sa deje v tom živote. Práve vo svojej praxi sa pravidelne stretáva s ukážkovým novoročným nadšením pre šport. V porovnaní s tom, čo bolo november, december, keď pred vianočnom zhone a takisto už bolo veľa ľudí unavených a teraz keď si oddychli, tak zase sú tie tenisové haly plné a všetci chcú dohnať to, čo zameškali za ten december. A kedy to tak polaví zase? Ťažko povedať, ja tým, že pracujem s takými, čo to myslia vážne a serióznejšie a profesionálnejšie, tak u nich není problém, ale s takými rekreačnými, tak zase asi, keď sa budeme už blížiť k tým jarným prázdninám, tak to zase bude trošku opadať. Niekto si povie, že budem chudnúť a potom povie, že akašľam na to, nebudem chudnúť, alebo ja neviem, že sa mu nechce cvičiť, alebo sa mu chce cvičiť, no neviem. Najprv príde taký elán a človek si tak vstúpi do svedomia počas toho, že sú prázdniny a trochu sa tak uvedomí, ale samozrejme ten môj šport obzvlášť je veľmi náročný a ono nič nejde hneď a treba tam veľkú disciplínu a veľké úsilie a každodenné na to, aby to potom počase, pretože tam treba 100 000 opakovaní na každý ten pohyb, aby sa to zafixovalo a takže potom treba tam mať väčšiu motiváciu, nielen takú novoročnú predsavzatie. To jednorázové zlyhanie alebo opakované ešte neznamená, že to ten človek nemusí dosiahnuť. Čiže ja by som vlastne podporila, že pokiaľ ľudia vedia, že im to pomôže, tak ľudia nech si predsavzatia dávajú. A pokiaľ príde aj to sklamanie, že sa im to tentokrát nepodarilo, nevadí, to je život. Život je aj o nových začiatkoch, čiže príde ďalší rok a môžeme si dávať ďalšie predsavzatia. Už si nedávam, lebo som to nikdy nesplnila. A prečo ste ich nesplnili? Pomínate si na to, že čo? Nemala som pevnú vôľu. Tak byť viacej s rodinou. A myslíte si, že sa to plní? Plní. Určite áno. A keď sa to neplní, tak prečo? Tak je málo času. Pokiaľ je takéto pozitívne nastavenie, že chcem niečo zmeniť vo svojom živote, chcem, ja neviem, sa lepšie stravovať, zdravo žiť, alebo viac navštevovať priateľov, že je to o tom, že teraz je ten bod, od ktorého to chcem zmeniť a zase na konci roka, kedy bilancujeme, tak si vieme potom vyhodnotiť, že či sme to splnili, alebo či sa nám to podarilo. Niekto potrebuje taký štart a také naštartovanie na pozitívnu zmenu a niekto si tú zmenu urobí uprostred leta 31. augusta a vôbec nečaká na nový rok. Keď niečo chcem, tak to robím kedykoľvek počas roka. Mohli by byť aj častejšie, nemusia byť iba novoročné.
A treba si robiť taký zoznam a potom podľa toho sa snažiť. Pokiaľ nad tým dlhodobejšie premýšľame, hľadáme dôvody, prečo to chceme zmeniť, rozumieme tým dôvodom, tak má veľkú šancu, že tú zmenu urobí.